No do včera. A jaké je to? Husté to je? Husté, jakože je to fakt, člověk to dá to na život. No a trošku přijde ochladění na proces. OK, počujete se, aký máte vy názor na také, že slovenský hip-hop? To trenčí? Yeah. My máme taky svoj. Chcel bych vám ukázat, že čo myslíte o tom, ako by bol vyzerať poriadny slovenský hip-hop. Chcete to vidieť? Nevím, tak zavoláme Miloša spoza bicích a budeme iba čisto repovať. Pokiaľme učím chvíle fakultné, čo dáme na páne. Češťovka Silka! Češťovka Silka! Ja, či to je... Dobre, myslel som si, že... Pekný zjev celkom. Došlo mi to, došlo. Mne to nedošlo, akurát. You have just been Danko. Yeah.